Zase mi ideš dlúbka do ručnej. Nie, len nemôžem dať neutral. Nejde doprava, doľava, pozri. Dobre. Dobre. Máš zo mňa radosť. 30. Čo bolo? Puk. A to nie, že by som si purkol, ale... Že sa nestydíš. 15. Áno. Áno. 10. 9. 8. Mám veľmi stiahnuté pásy. 5, 3, 2, 1, poď. 500 na oči. Stále 500. Stále 500. Mladý mal naše tričko. Stále 500. A bude tu ľava 2. Musím si voliť pásy. A už je to lepšie. Bacha, brzdný retardér a ideš to ľava 2 na šoto. A hneď prava 2, výjazd ľava 4. Takto. 300. Ľava 1 dlhá, pozor, máš to studené, hej, neboli sme to dohrievať. Áno. Ľava 1 dlhá, doprava 2. Tuto jednotečka. Doprava 2, aha, to ľava 4. Tuto 4 a výjazd pravá 1, 1. To je tiež napísaná zakrutá krávo, 1, 1. Ľava 3 plus, zostaň dnu a zaviaž pravú 6. Áno. Áno, čo nie, áno, však zahni do niečo, áno, mne to áno nepomôže nijak. Tuto 6, výjazd 50. Prava 4, kat. Som zvedavý, jak to zrežeš, či dobre aspoň. Tak, výjazd ľava 2. 50. A ľava 6, pozor, možno šmíka, doprava malá a brzda ľava 8. Opa, ale máš to v obracenie. Tuto ľava 8 do kopca. 50, pravá 4, šmíka, vypust a výjazd 50. Dobre, pravá 2 a za ňou 150 na horizont stredom. A pozor, skopečka 150 a dole pravá 4. Pravá 4. Áno. Pohli sa vo mne párky teraz. 200. A pozor, tá, ktorú nemáš rád. Áno. Ale nie žena, ale ľava 2, zatvor 7. Ja ľúbim všetky ženy. Hej. Len žiadna teba. Tak. Ľava 4, 50 a bude pravá 2 a hneď pozor, pravá 8. Pozor, pravá 8, tuto. Ale aspoň si skúsil. Ľava 2, 50. A bude ľava 1 a hneď pravá 1, 2, 2. A za ňou 50 a ľava 1. Tuto 1. Áno. A 150 do dediny a pozor, tá pravá dvojka tu pozor, lebo za ňou, opa, za ňou 80 a pozor, ľavá 3, zlá trojka a pôjdeš 30 a pravá 3, tuto nereš. Nereš, výborne, 30 pravá 2, tuto hneď a 50 ľavá 1. Ľavá 1, tu je, hneď do pravej 1 a tuto ľavá dvoječka, výjazd 80. Ľavá 3 tuto a za ňou 50 a pravá 1, podrž ju. Tak, pravá jednotka tuto a za ňou 50. Co to? Ľava 2 a pozor, ľava 7, dvakrát gumadnú, tuto. Výborne, pravá 1, za ňou 50. A ideš ľava 1, Áno. a za ňou 80 na horizont stredom a pozor, brzda pravá 8, dvakrát gumadnú. Tuto 8, dvakrát gumadnú. Výborne, ľavá malá, do pravá 2, zostaň dnu a pozor, brzda ľavá 8, dvakrát gumadnú. Výborne, ideš 50 cez pravú malú. Za ňou 30, tuto ľavá 2 a pozor, pravá 8, dvakrát gumadnú. Aj Poliak dnu, všetko dnu. Výborne, ľavá malá, zaviaž pravá malá. Áno, výjazd 30. A pôjdeš ľavá 1, to a 100. Áno. Ľavá malá a za ňou 300. Si tam tu času a času pre Boha. Tu je ľavá dvoječka a za ňou 80.
Áno. A pôjdeš ľava 3, guma dnu. Tuto trojka, guma dnu a do 30 pravá 3, guma dnu. A tu je tá trojka, čo si chcel štvorku, že? Ne. Tu je pravá 2, za ňou 50. Ľavá 3, guma dnu, zavrieš 4. Zaviaž pravú 3, guma dnu. Tuto trojka a zaviaž ľava 2, guma dnu. Tuto dvojka, 30 a pozor, pravá 6, dvakrát guma dnu. Dvakrát guma dnu a zaviaž ľava 4, zatvor 5, trikrát guma dnu. Tuto štvorka, zatvor 5, trikrát guma dnu. 100, pravá 2 a zostaň vľavo a pôjdeš 50 a pozor, brzda, odvož ľava 7 za gumu. Áno. Tuto. Vsia dobrá tam, kámo, guma z kombajna, vole. Pravá 1. 30 a pravá 1 vypusť do pravá 4. Áno. Tuto čtyřečka, zaviaž ľava 2, zatvor 3. Tu je 2, zatvor 3. 30 a pozor, ľava 5, tuto bude, do pravá 2, tuto 5, do pravá 2. Dvoječka, ideš 150. Áno. A pozor, pravá 5, na horizont, ten zlý múr tu je, to tak sa zváža tá zakruta. Tak, chodíš 30, ľava 2. Takto tu a ideš 100 cez horizont, vpravo sa drž, ešte 150 a pozor, za horizontom hneď ľava 3 a guma dnu. Toto je ľava 4. To je, aha, toto chce štvorku, hej? Dobre, 100, ľava 1 a za ňou 30 a ľava 2 zavrie 4 gumy dnu. Tuto, ľava dvoječka, zatvor 4 guma dnu a hneď do ľava 3 a hneď tuto bude prava, tu je dvojka a 50 brzda prava 8. Nie, tam do tej trávy. Si pána ma neser. Ľava 2-2 cez horizont, tuto. A 50, ľava 2 a pozor, prebrz, bude prava 3. Tuto pozor, prebrz, prava 3 a ľava 7-8. Ťažko sa to nebude brzdiť, pozor. 7-8. Doro. Skorá dvojka. Výjazd prava 2, kat. A hneď ľava 2 a brzda prava 7-8. Tuto 7-8. Výjazd 50 a ľava 3 na horizont. Trojka na horizont a výjazd 50 a prava 1, pozor, prebrzď. Tu je jednotka, pozor, prebrzď, prava 5 a hneď ľava 9, dvakrát guma dnu. Výjazd 30. 30, ľava 2, ostaň dnu a prava 9. Prava 9, v deviatke guma dnu. A pôjdeš 50 a prava 4. Tuto štvorečka s gumou dnu a výjazd 80 a pozor, ľava 2, 3, 3. A hľadáme tu Hermela. Pozor, 2, 3, 3, v poslednej trojke brzda, prava 9 pôjdeme. Tam je Hermelíňo. Výborne, poď, ľava 4, pozor, zavrie 9, pozor, zavrie 9, bordel v deviatke je tu už bordel. A výjazd 30. 30 a v pravej 5 cieľ. V pravej 5 cieľ. Dobrý, jak pan. Veľmi dobre sa teraz išlo. Dobrý. Veľmi dobre. Dobrý. Teplo. Kurňa, to ešte keď svietilo slnko. Vynikajúco sa išlo teraz. By svietilo slnko, to by byl Mejdan. Páči sa. Počkaj.